Z tepla sa radujú teda aj komáre. Náhle oteplenie už ale menej teší najmä starších občanov, ktorí by si viac mali dávať pozor na pitný režim. V Galante podľa primátora ale vodu z kohútikov odmietajú piť aj zvieratá. V júni by sa malo vyčasiť a že ten jún by mal byť iný ako bol máj. Mal by to byť už letný mesiac. Zdá sa, že predpoveď klimatológa Pavla Faška sa do bodky naplňa. Stretli sme sa s ním v máji. Spolu so stúpajúcimi teplotami stúpa, alebo lepšie povedané, mala by aj stúpať spotreba pitnej vody. Galantský primátor si ale kladie otázku, akú vodu pijú vlastne obyvatelia v jeho meste. Podľa primátora v Galante túto vodu odmietajú piť aj zvieratá. Čo mám doma psa, radšej pije vodu z nášho jazera, ako by pil vodu z vodovodu. Diváci sa v minulosti aj na našu redakciu obrátili s rôznymi podnetmi na údajne nekvalitnú, zapáchajúcu a rôznymi farbami hrajúcu vodu, ktorá im tečie z domácich kohútikov. Zajtra nás čaká zasadnutie valného zhromaždenia Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti, na ktorom sa chystám vystúpiť aj ja osobne s pomerne ostrou kritikou. Musí sa niečo zlepšiť buď priamo na zdroji, alebo sa musí zlepšiť údržba vodovodnej siete. Akcionármi Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti sú samotné mestá a obce. Podľa galantského primátora problémy s vodou hlásia aj jeho kolegovia z okolitých samospráv. Získal som aj splnomocnenie viacerých starostov z regiónu, ktorí ma podporujú v tejto iniciatíve. Mňa splnomocnil napríklad pán primátor Sládkovičová. Sami vidíme koľkokrát, že nemáme chuť ani vliesť do tej vane, nemáme chuť ani piť vodu z tých kohútikov. O výsledkoch valného zhromaždenia Západoslovenskej vodárenskej spoločnosti vás budeme informovať. Viktor Bokor, Televízia Krea.